Tento taký pohyb spravil. To bolo len bu. Ruka! Rukami hraje len brankár, takže pozor na tieto, lebo vyťahnem žltú kartu, dám dolu klobúk. Dúfam, že všetci si uvedomia, že keď ja dám dolu klobúk, tak je to žltá karta. Áno. Chlapci, hýbte sa. Nestržujme. Daj doprv, tak, to je, tak sa som to myslel. Ale zvládnuť tieto prihrávky v takomto ťažkom teréne je veľmi náročné. Nielen prihrávku zvládnuť, ale zvládnuť vlastné telo.